Maturitný test z roku 2019, úloha číslo 28. Na začiatku každého zo 4 rokov vložíme na sporiaci účet sumu 500 eur. Banka nám na konci každého roka pripíše úroky. Po celý čas sporenia je úroková miera banky 4,5% ročne. Vypočítajte, ktorá suma bude na účte po pripísaní úrokov na konci 4. roka, ak neplatíme žiadne ďalšie poplatky ani dane. No, a máme tu nejaké možnosti, z ktorých treba vybrať. Sú tu možnosti, ktoré sa od seba zaujímavým spôsobom líšia. 590 sú dve hodnoty, jedna je o 6,26 vyššia. Čo je divná hodnota, pretože na začiatku každého zo 4 rokov, čiže 4 roky vkladáme a na začiatku každého z nich vložíme 500 eur. To znamená 500, 500 a 1600 určite tam mať nebudeme, pretože 4x 500 je 2000. Čiže jediné dve možnosti, ktoré pripadajú do úvahy, sú 2225 a 2235,35 eur. Čiže zúžili sme možnosti na D a E a zvýšili tak pravdepodobnosť správneho typnutia, keď to tak poviem, že keď to chceš natypovať, máš 50% šancu, že dobre. Ale typovať neodporúčam, pretože je veľká pravdepodobnosť, že dosiahneš oveľa nižšiu úspešnosť ako 50% celkovo v tých otázkach. No. Tak si to skúsme nakresliť. Skúsim to nakresliť. A začnem tu. Na začiatku máme 500 euro. 500 euro, ktoré vložíme na začiatku prvého roka. Toto je prvý rok. Kde nám banka pripíše 4,5% úrok. Inak povedané, budeme tam mať 500 krát 0,045. To je 4,5% úrok z 500, ktoré sme vložili na začiatku. A vlastne na konci tejto šípky je začiatok nového roka, čiže musíme počítať ďalších 500, ktoré sme vložili podľa zadania. No a to sa rovná 522,5 plus 500. No a to sa rovná 1022,5 eur, ktoré máme na začiatku druhého roka už na účte. Dobre, teraz pôjdeme na druhý rok. Čiže to bol začiatok druhého roka, on plynie, kde nám zase banka pripočíta na konci toho roka 4,5% úrok z tej sumy, čo sme tam vložili. Čiže budeme mať 1022,5 krát 0,045 plus tá pôvodná suma 1022,5. A to sa rovná, keď to spočítame, kalkulačku máš k dispozícii na maturite, takže ju neváhaj použiť, ale ešte musíme urobiť takú vec, že k tejto sume 1068,5125 pripočítame tých 500 eur, ktoré vkladáme na začiatku každého z tých rokov, na začiatku prvého prvý raz, na začiatku druhého je druhý raz, to sa rovná suma. Na začiatku tretieho znova vložíme a znova na začiatku štvrtého. Takže tu vypočítame sumu
1568,5125 eura máme pred tretím rokom v banke. Tretí rok znova plus 4,5% úrok. Takže máme túto sumu 1568,5125 krát úrok 0,045. Plus znova táto suma 1568,5125, lebo tá suma tam na účte už je. Toto prvé je len ten úrok. A ešte plus 500. To je tých 500, ktoré vložíme na začiatku každého roka. Toto je prvý raz 500. Tu je druhý raz 500. Tu je tretí raz 500. A toto je štvrtý raz 500. Čiže už sa blížime do finále. Toto keď hodíš do kalkulačky, tak by sa to malo rovnať 2139,0956 eur. Toľko peňazí máš na účte pred začiatkom 4. roka. A ideme ku 4. roku, kde zase banka pripočíta 4,5% úrok. Čiže máme túto pôvodnú sumu 2139,0956 krát 0,045 plus tá pôvodná suma, z ktorej banka pripočítava úrok. Ale už nepripočítavame alebo nepridávame tých 500 eur, lebo úloha hovorí o 4 rokoch sporenia. Čiže pripočítame úrok k pôvodnej sume alebo z pôvodnej sumy plus pôvodnú sumu. A to je výsledok 2235,3549 eur. Výsledok musíme zaokrúhliť na 0,2 miesta, čiže po zaokrúhlení sa to rovná 2235, štvorka zaokrúhluje 5 na 5, čiže 35 eur. A toto je výsledok, ktorý keď vybereš z maturitného testu ako správnu odpoveď, tak je to možnosť D. Tak je to možnosť D. Pardon, nie možnosť D, ale možnosť E, ktorú zadáš do maturitného testu. Je mi jasné, že ty si to všimneš, že som urobil zlý zápis, že to nemá byť D, ale E, ale musím sa opraviť aj ja.